Poznáš to, skrinka ku skrinke, regál od babky a nechcené podarunky, ktorú bolo škoda vyhodiť, tak som čo u teba v garáži a tam konec to vyzerá nejak takto. Už som v tom pomaly začal strácať aj ja sám a povedal som si, že by to trebalo zmeniť a tak som skúsil to dať kolegyni, aby mi navrhla nejakú alternatívu, ako by to mohlo vyzerať. A podarilo sa vymyslieť niečo také. Zostali pekné, lenže kto ich vyrobí a za akú cenu. Tak som sa potom skúsil na to dať sám a za pomoci jednoduchého 3D modelovania som si nakreslil garáž, ktorú by som chcel. Dielňu by som chcel mať rozdelenú na dve polovice. Jednu takú kovoobrábáciu a druhú pracovnú organizačnú alebo odkladácu, skladovácu. Tu už môžeš vidieť ten 3D model, ktorý sa mi podarilo nakresliť. No a klasika v zváracej časti zvárací stôl, stojan alebo teda regál na železo, ktorého súčasťou bude aj taký pomyselný stolík alebo stojan na stojanovú vrtačku, pokosovú pílu, ktorý sa v prípade potreby bude vedieť dať preskladať čisto na pracovnú plochu, ktorá môže slúžiť ako aj na rozšírenie ku zváraciemu stolu. Samozrejme tam ešte na zvárací stôl príde potom nejaká performovaná stena, na flexu rôzne svorky a celkovo príslušenstvo ku zváraniu. No a tá pravá strana klasika pong, zasuvky, skrine, nejaké organizéry na skrutky, performovaná skriňa na kľúče, kliešte, rôzne ručné náradia. No a tu by som chcel mať vložené nejaké farby, laky, chémiu a rôzne veci. Takže takto nejak by som si predstavoval moju dielňu po nejakom čase. Myslím si, že najhoršiu časť rovno za sebou, teda to vymyslieť, mať nejaký nápad a plán, lebo to je asi to najhoršie, keď idete robiť a neviete čo. Čiže už len to v podstate spraviť. Ak ťa zaujíma, ako to bude prebiehať alebo ako to dopadne, tak sa budem to snažiť možno nejak zdokumentovať, aby to bolo na videu. A uvidíš.